Pekný deň želám všetkým občanom Slovenskej republiky. Chcel by som sa vyjadriť ako občiansky aktivista k súčasným udalostiam po útoku údajne teroristov vo Francúzsku v súvislosti s migrantami, aj tak trochu v súvislosti s voľbami na Slovensku. Vidím, že médiá dezinformujú vo veľkom. Počúvam a vidím, že Fico si robí na tom veľmi lacnú kampaň predvolebnú. Čo je ale veľmi dôležité, ľuďom sa nehovorí pravda o tom, čo v skutočnosti sa deje v Európe, čo sa deje na Slovensku, čo sa deje vo svete. A ľudia sú zavádzaní, dezinformovaní, rozdelení, rozhašterení a o toto tu jednoducho tým, ktorí to v úzadí plánujú, ktorí v úzadí toto všetko používajú ako súčasť, formu a metódu svojho boja o ovládnutie sveta, kde vlastne prekážkou k tomuto aktu je už len Rusko. No a komu? Jednoznačne sú to Američania, ktorí potrebujú bezpodmienečne vojny, to je jedno kde, je jedno aké, či malé, lokálne, ale musí ich byť veľa, ale najlepšie ich bolo vyvolať celosvetový konflikt, pretože vojny sú jediný zdroj pre najväčších židovských boháčov, ktorí sú v pozadí celého tohoto diania v Amerike, ktorí vlastne držia cez financie, cez ekonomiku, cez hospodárstvo vlastne celé Spojené štáty americké v rukách. Cez politikov a politiku Spojených štátov amerických od druhej svetovej vojny vlastne vydierajú Nemecko a celú Európsku úniu ekonomicky, hospodársky a politicky. Európska únia je vlastne takou pravou rukou Ameriky, prostredníctvom ktorej vlastne Spojené štáty americké dosahujú svojich cieľov. Toto sa občania Slovenskej republiky, ale aj všeobecne nedozvedia z médií. Len veľmi pár ľudí o tom rozpráva a potom tie dezinformácie, ktoré vlastne slúžia na účel zmetenia myslenia ľudí a zaujatia určitých postojov, slúžia ako forma boja, ako forma informačnej vojny, ktorá tu vlastne prebieha v tom prvom slede. Čo by som chcel povedať v krátkosti k týmto udalostiam je to, že Islamský štát je vlastne umelo vytvorený nástroj Spojených štátov amerických na to, aby v podstate vytvorili podmienky pre vznik tretej svetovej vojny, ktorá už vlastne viac ako rok prebieha a jednoducho je funkčná, ale ľudia o tom ešte nevedia, pretože tá vojna neprebieha klasickým spôsobom, tak ako to ľudia poznajú. A tie formy boja a vedenia vojny, ktoré už bežia, sú pre ľudí neznáme a nikto ich ako priebeh vojny neprezentuje ani v médiách. To je tiež demagógia, čiže preto to hovorím. To, že sú konflikty vyvolávané lokálne v Severnej Afrike, v Sýrii, v Ukrajine,
To není náhoda, to všetko sú tie formy a spôsoby a metódy, ktoré sa umelo vytvárajú zámerne, aby mohli tie ciele a formy vedenia vojny, ktoré majú naplánované Američania a v úzadiach, ktorých riadia vlastne tí najbohatší Židia, dosiahli svojho cieľa. Takže v prvom rade Amerika chce získať svetové energie, ropa, plyn, vieme, kde sa nachádzajú. Tam vytvorili vlastne občianske vojny, kde nasádzajú prostredníctvom týchto občianskych vojen svojich vládnych, provládnych politických činiteľov. Hovoria tomu, že je to demokratizácia zaostalých štátov, ktorí sú moslimovia a nie sú kresťania. Čiže vlastne je to aj náboženská vojna a predovšetkým náboženská vojna, kde Vatikán hrá prvé husle a kresťanstvo vlastne dobíja svet. Hoci si to ani kresťania neuvedomujú, ale je to fakt a je to tak. Židia si takýmto spôsobom plnia vlastne svoje biblické zasľúbenie prostredníctvom vojny, smrti, okupácie a preberania majetku a bohatstva iných národov. Toto sa v súčasnosti odohráva. Ten teroristický útok konkrétne vo Francúzsku má poslúžiť na to, aby Francúzi v tichosti, v kľude, v pokoji a dokonca s odobrením aj ostatných národov vo svete mohli sa zúčastniť už prebiehajúcej vojny Američanov proti Rusom v Sýrii, kde vlastne islamský štát je Amerika a kde Rusi proti islamskému štátu vlastne zase, ako aj v minulosti, v podstate zachraňujú svet. A keďže Američania zistili, že túto vojnu prehrávajú, potrebujú do tejto vojny vtiahnuť ešte aj svojich spojencov, koloniálne štáty z Európskej únie, a Francúzi samozrejme vec po tomto incidente neurobia nič, len to, že tam vyšľú svoje lodstvo, vyšľú tam lietadla, armádu, proste, aby boli spojenci silnejší proti Rusom. Postupne Nemecko začne plniť svoju úlohu, tak ako ju plní s migrantami, čiže najprv ich povolalo úplne záhadným spôsobom, pre mňa teda to záhada není. Je to úloha Nemecka, ktorú malo splniť a ju plní. Pozvať migrantov, dostať ich do Európy, potom proste ich zablokovať a vyhnať do oblastí slovanských štátov, ktoré už sú vlastne len takými kolóniami Európskej únie, to je Slovensko, proste Česko, Poľsko, Rumunsko, Bulharsko, takisto aj Nemecko, teda Maďarsko, všetky vlastne slovanské štáty už sú podmanené a pripravené na to, aby boli použité do vojny proti Rusom, čiže proti Slovanom. O toto tu ide, migranti na to budú použití, vytvoria tu občianske napätia, chaos, destabilitu, vyčerpajú finančne tieto naše štáty malé, ekonomicky, a napokon sem tí migranti prídu a ak budeme chcieť, aby sa situácia tu vyriešila, budeme musieť nastúpiť do vojny proti Rusku otvorene. Za týmto účelom sa už aj NATO rozširuje, jak na Slovensku, v Čechách, Maďarsku, Poľsku, tak na Ukrajine, Bielorusku, Litve, v Azerbajdžane, proste všade. Čiže toto je reálny stav, reálna situácia. Sme vo vojne, je 3. svetová vojna a čokoľvek budú politici rozprávať, jednoducho tárajú, klamú a nepovedia pravdu. Ani Fico jednoducho pravdu hovoriť nebude, lebo ju jednoducho ani hovoriť nemôže.
je v područí tých oligarchov v rámci Európskej únie, môže rozprávať iba do určitej miery, aj to tu doma inak a tam inak, a výsledok toho všetkého aj tak bude ten, o akom hovorím. Takže v podstate len toto som chcel povedať tej situácii súčasnej. Čo sa týka tých volieb na Slovensku, ani neviem, či vôbec tie voľby prebehnú, pretože tá situácia sa zo dňa na deň mení a je celkom možné, že budú krvavé Vianoce. Takže asi len zatiaľ toľkoto.